Prajeme si krásny deň. Máme 29. oktobra, najkrajší deň nášho života. O 2 dní máme Samhain a potom sviatok všetkých svätých a dušičky a mystický to čas. Milí moji, včera okolo 10.11. nám zhaslo slnko a môj organizmus reagoval tak, že mi bolo nejak šoufl na prd. Tak som si vymyslela takú vec, že som si tu ľahla vonka a sem na tento stojan, ktorý je pôvodne stojan na slnečník, som nainštalovala túto jednu slnečnicu. Teraz tam aktuálne vidíte brhlíka. Jednu slnečnicu a druhú slnečnicu som nainštalovala tu kdesi. Tu na stojan. Teraz tam tiež vidíte vtáčika. A tuto som si lahla do pozorovateľne a pozorovala som. A to vám bola taká meditácia. Ja sa tuto dám. Nech máte aj vy z toho dačo. Oni tu budú lietať, ja si myslím, kým budem rozprávať. A zistila som, že najviac nám sem lietajú sikorky a brhlíky. Ja som si myslela, že je to pinka, ale nie. Vyzerá veľmi podobne, ale brhlík má taký tenký a dlhý zobák. A brhlíky sú dominantné voči tým sikorkám. Sikorka šedá, sikorka taká tá žlto-zelená nám tu chodí, neviem ako sa volá. Ale sikorky prídu, sadnú si túto do čakárne a počkajú, kým je voľno, až potom tam vlezu. Brhlík ten vletí rovno, lebo však nebudem sa babrať. Idem rovno na vec. A keď odletí, tak sikorka si pekne tam napochoduje a ide si zobnúť semiačko. To isté sa deje tuto na tejto druhej slnečnici. A ešte som zistila jednu vec, že ten brhlík si berie 2 semiačka. Jedno si pichne do zobačika, ale on ho má fakt dlhý, tak potom si ešte nejak naberie to druhé semiačko tak, že to prvé si zasunie niekde hlbšie do zobačika a to druhé uchmatne a ide si to odniesť do zásobárne. Oni si robia také špajsky v kvore stromov, tam, kde je vrázkata, tak medzi tie vrázky tam si uchovajú tie semienka. Alebo potom niekde veľmi blízko hniezda. No a hniezdia v dutinách stromov a hniezdo si nevijú, ale si nájdu dutinku a pokiaľ má veľký otvor, tak si ho normálne že zamurujú a vystelú si to hniezdo kvorou. No a tým, že majú dlhý ten zobák, tak oni vyťahujú aj červičkou spod kvory. Takže niekedy nám to neďubká ďateľ, ale práve ten brhlík. No a živia sa teda hmyzom, pavúkmi, hmyzom a semienkami. No a sú zákonom chránené, 500 €, jeden kus. Tak, konec, čo to bolo? Biologického, nie biologického, akého? Flora a fauna. Tak faunového okienka by som to nazvala. Toto som vyskúmala. Nepoznala som ja brhlíky, hej, ale pozorujem ich tu každý deň, tak toto som vyskúmala. Posúvam ďalej. Numerológia dnešného dňa. Z 29, z 11 sme dostali darom energiu božskej spravodlivosti, energiu otvoreného srdca, energiu láskavosti. A 2, ale z 20 máme v poslaní. A to je prebudenie. Energia prebudenia, energia... Zase je to intuícia, otvorené srdce, ale také niečo ako, že prebudím sa a zrazu to vidím inak. No a v kľúči máme 4. To je systém, hmota, disciplína. Preložené do praktickej reči. Pozri sa na to, čo odkladáš v rámci odkomunikovania s nejakým človekom. Proste ti v tom už není dobré, máš nejaký náboj na neho,
Možno to súvisí s nejakým dávno niečím minulým, ale nechceš mu to povedať, aby si ho neurazil, alebo aby medzi vami nebolo dusno, tak teraz je ten čas odkomunikovať to. Teraz je ten čas vytiahnuť to a osvetliť to. Pretože ty keď s niekým neodkomunikuješ veci, ktoré ti vadia, tak potlačaš sama seba. Robíš sebe zle. V záujme toho, aby sa on neurazil, alebo aby jemu nebolo zle. Tak, halo, kde sme? Však najprv ja, nie? Takže odkomunikovať s láskou, s otvoreným srdcom, všetko sa dá. Vniesť do toho jasno, svetlo, pravdu a uľaví sa vám obidvom. Aj jemu, aj tebe. No a ešte rýchle pozvánky. 3 mám. Dnes číslo hranie 11.11 s Dankou. Facebook, YouTube. Zajtra mystický škorpionovský naladíme sa na rytmus Luny a pozdielam vám kadečo aj o tých zuboch, aj kadečo a o tých sviatkoch, ktoré sú pred nami. To je mystika sama, toto obdobie. No a v nedelu o 19.00 tajomstvo hojnosti zdarma. Webinár. Všetko nájdete na miriamštolfová.sk. Krásny deň. Pa, pa.